Je. Čiže ďalším veľmi zaujímavým rozhovorom, ja som veľmi šťastná, že to stihol, dá sa povedať, že LTT len tak, alebo na poslednú chvíľu. Sympatický mladík, jeho meno je Lukáš Perný. Lukáš, vítajte, dobrý deň. Vy ste zaujímavý človek, pretože vy ste nedávno uviedli na trh knižný veľmi zaujímavú svoju vlastnú knižnú publikáciu s názvom Utopisti. Keď si prečíta ten názov, tak si povie utopia, utopisti, no neviem, či je to naozaj to, čo by som chcel vedieť, po čom by som chcel pátrať. Čo je to vlastne? Čo sú to? Kto je to utopisti? Samotná utopia má niekoľko rovin. Jednak je to literárny žáner, teda, ktorý vznikol v 16. storočí a zakladateľom bol Thomas More. Pojednáva o ostrovnom štáte, kde sú ideálne podmienky pre život. Podľa toho autora samozrejme ideálne vždy, podľa Campanellu, Morea a iných autorov. Je to v podstate opis dokonalého stavu spoločenského. To je jedna línia. Áno. Samotné slovo utopia má akoby dve roviny. Alebo... Môžeme ho vnímať ako eutopos, čo znamená dobré miesto, alebo outopos, čiže nemiesto. Čiže ten ideálny stav, ktorý vlastne neexistuje, to je ten paradox. Samotný utopizmus je ale oveľa širšie pomenovanie pre všetky predstavy o idealite, o ideálnom stave. Je oveľa starší, hej, ten starší ako celé ľudstvo samé, starší než ten literárny žáner. Uh-huh. Keby sme hľadali nejaké prvé znaky utopickej knihy, tak by sme museli ísť až do antiky k Platónovi. A samozrejme tieto prejavy boli prítomné aj v ľudovej slovesnosti, v stredoveku. A v tom je tá kniha zaujímavá, že som hľadal tieto prejavy naozaj čo najširoko spektrálnejšie. Uh-huh. Áno, viem, že v podstate vy ste spomínali, že je to aj téma vašej dizertačnej práce, takže sa tomu absolútne celým srdcom venujete, ale predsa ste potrebovali možno mať nad sebou ľudí, ktorí už sú zbehlejší v tejto oblasti, ktorí boli vašimi ako keby odborným garantom, alebo vám prinášali cenné rady, poprípade redigovali niektoré kapitoly, alebo prinášali nové myšlienky, uh-huh. Že a Lukáš, ešte toto tam daj, ešte toto zmapuj, ešte toto vyhľadaj. No, môžem sa pochváliť, že na tejto knižke upracovali skutočne vedecké kapacity ako docent Ladislav Hohoš, profesor Dalimír Hajko, známy spisovateľ, ďalej Michael Hauser, český filozof. No a okrem nich ešte som do týmu zakomponoval aj ďalších odborníkov špeciálne na konkrétne časti tej knihy. A ešte musím spomenúť Romana Michelka, ktorý sa významným spôsobom zaslúžil o to, aby vôbec samotná kniha vznikla. Uh-huh. S ním sme spísali ten projekt a vyšlo to potom vlastne v tom politologickom odbore Matice slovenskej, to by som rád povedal. Áno. Za čo ďakujem Matici slovenskej. Áno, práve na pôde Matice slovenskej u nás v Bratislave teda sa uvádzala knižka Do života a včera v Martine, vy ste dnes len pricestovali z Martina, takže mala také dva ako keby tie štarty do toho života a my ju tu dnes nemáme, čo je taký paradox, pretože oni zmizli, tie knihy, všetky zmizli, pretože o nich veľmi pútavo viete rozprávať, takže už sú u svojich majiteľov. Predpokladám, že už sú aj rozčítané na nejakých nočných stolíkoch. A poďme si teraz povedať aj to, že keď ste si sadali možno práve k tej práci, že či ste mali také tušenie, že to bude nakoniec také rozsiahle dielo. Pretože ona má viac ako 380 strán, ak sa nemýlim. Áno, tušil som to. A z toho dôvodu som vlastne vytvoril samostatnú knihu, ktorá sa oddelila od dizertačnej práce. Pôvodne som chcel dizertačnej práci riešiť vlastne tému dejin utopii. Takže nakoľko to bolo tak rozsiahle, že jednoducho tam sú tiež určité limity, tak som si povedal, že to spracujem na samostatnú monografiu. Keď sa rozprávame o utopistoch a utopistickom období, ale obo obdobiach, pretože každá doba prinášala alebo ponúkala nejakých utopistov, je tam akási paralela aj so súčasným svetom? Dá sa to nejakým spôsobom spojiť alebo prepojiť so súčasnosťou? Tam by som možno pripomenul, že celá kniha sa skladá z troch častí. A to je aj časť odpoveď na vašu otázku. Pričom prvá je encyklopedická, tam sa zaoberám tými rôznymi definíciami utopie. Od toho naivného chápania, niečo naivné, utopické sa hovorí, až po teda tú projekciu ideálu, o ktorej sme hovorili na začiatku. Potom tam samozrejme určité delenie týchto utopií, ekoutopie, sci-fi utopie, optimistické, pesimistické, evolučné, revolučné a tak ďalej. Tam tých, ja som si to spísal, ale nebudem teraz divákov tým zaťažovať, nájdu to v knihe. Áno. Druhá kniha sú samotné dejiny, ktoré začínajú kdesi ešte v prehistórii, cez antiku, stredovek, až po asi tak koniec 19. storočia, tam som to tak zaramcoval. Uh-huh. Plus je tam ešte epilóg, že kde sa utopizmus vyskytuje v súčasnom akoby umení, v popkultúre, v literatúre, alebo
ja neviem, v hudbe dokonca môžeme nájsť, vo filme a je to dokonca v počítačových hrách. Naše sú počítačové hry, ktoré sa vyslovene zaoberajú utopizmom. Predstavte si. No a tá tretia časť, to je odpoveď na vašu otázku. V tretej časti som sa zaoberal tým, že či je vlastne utopické myslenie alebo zamýšľanie sa nad utopiou aj v súčasnom svete dôležité. No a dospel som k záveru, že sa stotožňujem s citátom Slavoja Žižeka, že táto civilizácia, teda v tom tempe, ako sa vyvíja a v neudržateľnosti a všetkých tých negatívnych javov, ktoré globálne máme, vrátane ekologických problémov, nerovnosti a tak ďalej, jednoducho má len dve možnosti. Buď bude uvažovať o projekcii k ideálu sa približujúcemu stavu, alebo jednoducho čaká ľudstvo, teda ten dystopický scenár, možno totálna deštrukcia. Atomovej vojne napríklad, hej. Takže preto je dôležité sa zamýšľať nad utopizmom a utopiami, v čom boli ja vizionárske, preto sa nazval aj ten názov vizionári. To boli ľudia, ktorí anticipovali budúcnosť, hej. Čiže mali určitú schopnosť vidieť za roh. Dokonca sám H.G. Wells sám o sebe hovorí, že nie je síce priamo, že utopista, ale že je človek, ktorý je autor anticipácie, čiže predvída určité budúce javy. A čo sa im naozaj podarilo predvídať? Občianske, sociálne, ľudské práva, hej, ktoré v minulosti teda neboli implikované v právnej praxi, či už v medzinárodnom, alebo aj lokálnom, národnom práve. A to sú, ja uvediem len príklad, v súčasnej ústave máme garantované bezplatné zdravotníctvo. Taktiež bezplatné vzdelávanie, hej? Kreatívne vzdelávanie, Komenského škola, kampanelové projekcie kreatívneho vzdelávania. To sú všetko oni predpovedali. Stanovený 6-hodinový pracovný čas, Thomas More, kampanela 4-hodinový. A v roku 17 sa vlastne oficiálne dostal do povedomia až vtedy 8-hodinový pracovný čas, teda do ústav národných štátov. Hej? A takýchto vecí tam bolo obrovské množstvo, či už to je otázka udržateľnosti trvalej, otázka plánovania ekonomiky alebo nastolenia určitého ideálnejšieho modelu, než je ten chaos, v ktorom žijeme. Tak fenomén urbánneho utopizmu. Čiže ideálne mesta, projekcia ideálnych miest, ako by mohlo vyzerať skutočne ideálne mesto. Z hľadiska architektúry, čiže tam je toho tak strašne veľa. Technický utopizmus samozrejme, hej, Francis Bacon a jeho vynálezy, ktoré 100 rokov sa stali realitou, ale to bola zase téma, ktorá by si zaslúžila možno ďalšiu knihu, takže nemohol som ísť až tak do detailov. Ale z každého tam ten čitateľ myslím, že dosť nájde a tých 1444 poznámok, či koľko ich tam je počiarov, bude myslím, že dosť zaujímavých pre toho čitateľa. Čiže vy ste mali nespočetné množstvo zdrojov možno, bolo to veľmi bolo ťažké. Veľa, no. Bolo to ťažké ich hľadať možno, alebo ťažšie ich dávať dohromady? V čase internetu sa to hľadá veľa ľahšie, to je jedna veľká výhoda. Minus je, že tých diel preložených do slovenčiny alebo češtiny zase nebolo až tak veľa, ale tie zásadné preložené boli, žiaľ, všetky pred rokom 89, čiže v súčasnosti začína vychádzať utopie až vďaka vydavateľstvu Spolku slovenských spisovateľov, ktoré vydalo teda samozrejme Morovú utopiu, Kampanelov slnečný štát a Baconovú Novú Atlantidu, na ktorých som sa vlastne sám tiež podielal. Dvoch z nich teda doslovom a poznámkami počiarov, ktoré som spracoval. Lukáš, vy ste hovorili, že je to také mapovanie ako keby tých svetových utopistov, alebo teda aj nie len čo sa týka osobnosti, ale aj čo sa týka nejakého prierezu času. Zameriavali ste sa aj na slovenských utopistov, viem, že sa im tam takisto knižke venujete. Kto sa tam, už sa tam teda samozrejme nájdu, pretože žiaľ už nie sú medzi nami, ale kto tam je napríklad? Koho považujete za takého slovenského utopistu? Samozrejme, kniha vyšla v Matici slovenskej, takže bolo nutné, aj pre mňa to bola morálna povinnosť zaoberať sa teda národnými utopiami. No a samozrejme, národné utopie vznikajú predovšetkým v čase národobrodenského hnutia 19. storočí a najvýznamnejší utopickým textom je samozrejme Štúrovo dielo Slovanstvo a svet budúcnosti, kde projektuje tú budúcnosť Slovanov, ktoré sa dajú viesť diskusie, že či to bolo oprávnené, takto o tom písať a tak ďalej, ale jednoducho Štúra nemožno obísť a jeho postoje, ktoré vychádzali z Hegla a z filozofov, ktorých v Nemecku si načítal, mali svoju váhu, aj keď sa to dneska možno zľahčuje. Samozrejme, jeden z najznámejších utopistov, teda mimo toho záberu oficiálneho, je Jan Maliarik. Hej. On dokonca projektoval akýsi univerzálny svetoštát. Málo kto o tom vie, no. Bola to taká kontroverznejšia osobnosť, taká svojská, ale myslím, že veľmi zaujímavá. Určite, keď sa chcete zaujímať o slovenskú utopiu, tak odporúčam Jana Maliarika. Ja som si to tam aj napríklad Jan Kolár, určite. Samozrejme, Jan Kolár, samozrejme, tam aj Všeslovanstvo. Áno. A ešte by som dodal k tým slovenským a slovanským, tak ideu mesianizmu, hej, tá bola veľmi prítomná
ktorá bola ovplyvnená samozrejme Herderom a aj ruskými slavianofilmi. To bolo... A potom samozrejme tá idealizácia občín. Štúr sa zamýšľa nad ideou občiny, ktorá mala určité komunitárne východiska, hej, a ono sa to v 19. storočí v čase romantizmu veľmi idealizovalo. Aha. Takže toto bol taký typický prejav slovanského utopizmu. Uh-huh. Ten návrat k tým občinám, k tým komunitám, takým prirodzeným, hej, to sa tam často vyskytovalo. Ja viem, že teda tá kniha má zaujímavú aj grafiku. Vy ste tam dokladali teda mnohé obrázky. Bolo to takisto nejakým spôsobom náročné? A možno ten výber, čo mu podliehal? Alebo kedy ste sa rozhodovali, kam ktorý obrázok umiestniť? Perfektná vec na dnešnej dobe je, že existuje niečo také ako Creative Commons, čiže public domain. Obrázky, ktoré sú verejne prístupné a môžeme ich používať, takže... Využíval som hlavne Wikimedia Commons, čo sú vlastne voľne prístupné historické malby rôznych utopických výjavov. Či už sú to motívy Zlatého veku v Biblii, alebo v antike, alebo mnohé iné prvky. A samozrejme aj fotografie rôzne utopických komunít, ktoré zakladali v Amerike, utopickí socialisti. Čiže bolo tam toho veľa. Luky, ja viem, že tá kniha si určite zaslúži, aby sme po nej siahli a si ju nielen prelistovali, pretože budí nesmierny záujem aj medzi naozaj vzdelancami, dá sa povedať. Vyšlo už na ňu viac ako 11 recenzií, tu je teda jedna z nich práve. A ďalšie sa píšu vraj. A ďalšie sa teda píšu. Máte už aj nejakú takú spätnú väzbu? Ja viem, že teda kniha bola naozaj čerstvo je uvedená len do života, ale predsa už sú nejaké ohlasy? Sú len práve tie recenzie a ja som veľmi rád, teda, že sa tá kniha číta, lebo keby sa kniha nečítala, tak nemá zmysel. Ja všetky veci, ktoré robím, robím preto, aby skutočne sa dostali k tomu čitateľovi, aha, alebo keď som robil hudbu, tak k tomu poslucháčovi. Perfektne. Neuznávam tú teóriu umenie pre umenie, áno, alebo aha, hudba pre hudbu, písanie pre písanie. Takže super. Tomto som rád. Perfektne, ja som veľmi rada, že ste to stihli z toho Martina. Veľmi rada. No, aj, to tesné. Áno, že ste nám tak porozprávali. Ja si myslím, že to bolo veľmi dobré navnadenie našich televíznych divákov, aby práve tú knižku vyhľadali, aby sa stala súčasťou ich domácnosti, aby si ju nielen prelistovali, ale hlavne prečítali aspoň tie state, ktoré kohokoľvek budú zaujímať. Luky, tak ja želám veľa entuziasmu a energie do ďalšej práce a tešíme sa na niečo možno nové, čo vám zase skrsne a ako podnetná myšlienka a opäť sa určite uvidíme možno pri uvedení nejakej ďalšej knihy. Takže budem ďakujem, rád, že ste dnes boli mojim hosťom. Ja ďakujem, že som mohol takú tému prezentovať vôbec prvýkrát televízii. Super, tak, bolo to výborné, bolo to na jednotku. Hej. Ďakujem. No. Ďakujem pekne, vám ďakujem, milí diváci, že ste boli s nami. Cez víkend si poriadne oddychnite. Teším sa na vás na stretnutie opäť na budúce. Dovidenia.